Zdravím vás, session sme si rozbalili, spravili sme si bližší pohľad na ňu a teraz by sme si ju porovnali s kamerou GoPro Hero 4 Silver. Viac a iné, než čo teraz Kubo tu rozprával, tak nech si ju zadovážia a nech si ju prečítajú. Hovorím, dá sa prečítať na jedno posedenie a stojí to za to. Naozaj. No ja o tom veľmi silne pochybujem, akože by sa to dalo nejak na jedno posedenie. Dá sa, ja som to urobil. Ale Juraj vraví, že dá sa, tak... 100% sa to dá. Ja si nemyslím, že to je kniha, ktorá je dôležitá o tom, že jak rýchlo... Je malá, má 80 strán, dá sa prečítať rýchlo, čítanie veľmi relatívne. Ktorú kameru si kúpiť, Silver alebo Session? Čo? Obidve sú super. Silver má displej, veľa nastavení, dobrý obraz, dobrý zvuk a má ten displej. Proste to je úplný asi top v tej GoPročke. Fakt, človek úplne jednoducho nastaví, náhľad si spraví, vie čo má ako nastaviť. To je úplne super. Silver je pre mňa najlepšia GoPro kamera, čo doteraz vyšla. Fakt. Len zase v mojom prípade ja používam Blacka, kde displej nemám. Som musel dávať troška na tú kameru viac pozor, pretože ten displej tam je. Ja väčšinu kameru používam vo frame, tak som musel byť troška opatrnejší, ale to je také zanedbateľné. No a Session je lacnejšia od Silvera, o 100 € cca, celosvetovo GoPro znižilo nedávno cenu a proste tá kamera sa fakt dobre montuje, dobre sa nosí, je ľahká, malá, proste človek môže mať vo vrecku, rýchlo sa zapne. A akurát to nastavenie doteraz bolo také dosť na prd, a teraz vyšiel update, tak sa dá niečo nastaviť, aj keď to mohlo GoPro zvládnuť lepšie.
No a ten obraz zase nie je taký špatný a fakt, že podľa mňa na to, aká je tá kamera malá, je ten obraz fakt super. A človek keď s tým nejako nerobí, že to neupravuje, needituje, tak to je úplne dostačujúce. Keď to človek začne približovať, jasne, že tam ten rozdiel je, hej, ale v normálnom edite, čo si človek robí, to je úplne v pohode. Akurát najväčšia nevýhoda je fakt, že tá baterka, hej, má cca vydrž 2 hodinky, ale horšie to bude podľa mňa v zime. Keď človek pôjde s tým na kopec, kde sú minusové teploty, tak tá baterka tam vydrží 3/4 hoďky je dávam asi, aj menej. A poďme ešte Black, no len Black je o dosť drahší, aj od Silvera, aj od Session. A ten je už fakt taký, že dosť drahý, ale proste akože tiež má zase svoje plusy, hej. 4K a proste riadny framerate, väčší bitrate, takže proste ten výkon tam má, hej. Nemá ten display, takže niektoré veci sa zase horšie robia pomocou, ne? Display sa dá zase dokúpiť, hej. Dobre, tak dík, že si dokúkal do konca. Ak sa ti videjko páčilo, daj like, kľudne sa pýtaj do komentu, čo si napíš, alebo cez ask. Takže tak. Dobre no, tak nazdar.